Čaute ľudia, neľudia a obojživelníci. A dneska je tu Mixal, ako poznáte, a idem si zahrať Amnéziu, Custom Story a House of Creep 2. Jednotku som preskočil, lebo ma moc nebavila. Čiže dal štart a ideme. Nebavilo ma kúkanie, ale dvojku som už nekúkal, pretože som sa chcel nechať vystrašiť. Tu ako môžete vidieť, Amnéziu som už hral, tu sa niekto vyšťal na zem, preto odtiaľto idem čo najrýchlejšie, preč. Tu máme zabugovanú stenu. A tu pre istotu stena ani není. Tak, máme tu nejakú čiernu listinu. Áno. Paráda. Čiže idem do nejakých krvavých dverí, aby som našiel lampášik. To bude asi to. Tak, a máme tu nejakú divnú miestnosť. Super. Máme tu posteľ. Oni sú zlí. Čo je tu? Čo je tu? Jej, Tinderboxy. To vždy poteší. Konečne si zapalíme. Paráda. Lampášik. Ježišmož. Škaredý. Tu máš stoličku. Ďalší papierik. Dobre. Toto bolo veľmi strašidelné. Ale kúkni sa, olej. Zasa čo stane. Tak nič. Čo je v šuflíkoch? Jej. Sanity elixíry. Tak typek. Už sa nikdy nikto nenájde. A čo je tu? Nič. Nič je vždy najkrajšie. Lampu dávam F-kom, že? Ale olej treba dať. Kľúčik. Taká škaredá ruka, no fuj. No, ho niekto musel týrať. Keď môžete ma... Šejkujúci luster. Ja, Dobre. Dobre. Prísam vám. Otvorte. Nebuďte taký zlý. Otvorte prascu. Čo? To je sranda počúvať. Tu ideme, tu ideme. Bože. To sú takí dementi. Tu? Tu. Až tak neviem, či tam nebolo ešte niečo. Pre istotu. Nikdy neviete, kedy budete na budúce môcť hodiť súd do ústru. Pekne. Nahrávka touchdown. Úplne brutálne nádhera. Dobre. Nevidím tu nič. No fuj. Idem preč. Dobre, idem tu. Wow, to čo? Teraz sa čo si stane? Ja to tuším. Leží tu Janko. Aha, no tak to sa samé. Je, dobre. Čo? Ja som bugnutý. No pekne. Na toto si pozor nedajú, že? No tak. Toto nie je sranda. Pomôžte mi! Ja som to myslel vážne. Dobre, ja som späť. A dúfam, že teraz sa mi to už nestane. Aspoň vidíte nový spôsob, ako sa bugnúť v Amnézii.
Málo oleja. Málo oleja. Veľmi veľa. Málo oleja. Idem. Aha, super. Pre istotu. Bojím sa. Nie, tu čo si bude. No! Nenávidím skrine. Ani zatvoriť sa to nedá. Ten súd vylomil dvere. To je úžasné. Súd kriminálnik. Aj. No. No. Aspoň, že tak. Díky. Papierik. Aha. Fuj. Wow. Dobre. Dobre. Čau. Ale. Feederboxy. Super. Jež. Bože. Psychopati. Toto nemám rád. Uj, čo? No, tak. To mi nerobte. Čo tu? Geniálne to vymysleli. Bože. To čo je? Mám ochranu. Nebojím sa. Nebojím sa. Nebojím sa. Ja sa bojím. Je kľúč. Bože. Choď preč. Teraz tu, že? Hej. Aha. Pardon. Toto nie. Malo oleja. Čus. Ty budeš Ibrahim. Tam máš Ibrahim. Kamoša. Aha. Úžasné. Nie. Nemáš ocenenie dokonca. Tu ti patrí. Tak. Mám super pocit. Ty na čo? Je. Dobre. Sa do toho nejdem starať. Nábytok z Ikei. Počujem tu čosi loziť. A nepáči sa mi to. To čo je? Nezabijem na to? Bože. To nie, to nie, toto. Ty ma zabiješ. Si tam? Bože, bože. To ty si ho vyvolal, čo? To je tvoj otec. Špína. Tu by mohol byť niekde kľúčik. Keď je tak veľa sudov. Zlý. Fuj. Nie je chuť. Čo to? No jasné, čo to je? Olej!
Čo kľúčik? Čo kľúčik? Aha. Dobre. A kľúčik čo? No jasné. Hahaha. Pomoc. Dobre. I ono to... Bože. Ale... Toto nie. No tak. Sa bojím. To čo je? Dobre. No fuj. Chlap. Nechám vás osamať. Fuj, pavúk. Tu máš. Pierko. Vedľa. Vedľa. Ježiš, Marič. No dobre. Červený nie. Aha. To čo je? Nie, už to počujem. No. No do prdele. Čo oni to ničia? Juj. Prestaň, zlý, škaredý, smrdí ti zuby. Zabudol si kľúč. Oh, joj. Oni robia schválne. Bože. Takúto traumu prežívať. Ten pavúk mi očorkol, že? Špína. No zase. Ups. Ups. Nie, to bol ten druhý. No fuj. Čo tu zase lezie? Čo? Chceš poznať tajomstvo tohto domu? Bože. Mozart? Si to ty? Aha. Super. A ty si kto? O fuj. Kľúč. Je tanier! Dobre. Spokojne. Ježiš, hovedo. Cítim bonusovú izbu. Čo? Vypadni.
Momentík. No, volal mi Ikam. Ty? Hej, fakt? To čo je? Aha, super. Wow. S nikým sa nepodelím. Ty? Áno, áno. Laudanum. Olej. Ty? Mám 2 oleje. Ale ináč nevadí. Že ak si vyberiem zlú vec, tak ju sice dostanem, ale všetko ostatné zmizne. A že sú tam 3 také veci. Ty pôjdeš tu. A ty tu. Nie? No tak. Nebuď také nekultúrne prasa, ako ja. Ale no, kašľam na to. Čo? To čo je? To je pekné. Počkaj, to je mŕtve. Fuj. Nie. Už cítim niečo zlé. No do prdele. Ja ti zdrhnem. Uhni, vypadni. Dobre, dobre, dobre. Moc svetla. Ak si to prečítal, tak si zase zdrhol z domu hrôzy. Dobre, nechceš si vyskúšať dom hrôzy 3? Áno, diváci. Ďalší let's play bude House of Creep 3. A teraz sa na symbol požehnania dám zabiť. Alebo zabijem ja jeho. Škoda, že mi má svoj štít. Ten by mi pomohol. A veľmi. Nebol to pufkač? V každom prípade zhasnem oheň. Aha, tak nič. Dobre, čiže majte sa, ďakujem, že ste si kúkli moje video a určite natočím aj ďalšie zajtra, pozajtra, týždeň, 2, niekedy určite. Majte sa.